Chcete vedieť, koľko tento úl priniesol toho medu? Stále sa to pýtate a vy si myslíte, že ja vám to nepoviem. A my sme minulé videu si ukázali, že sme dali modernú technológiu. Tak je to moderné, lebo ty nič nerobíš, ale ti to posiela správy doslova do aplikácie. Takže tento úl číslo, koľko to bolo? 29. Vážime v reálnom čase. Každú pol hodinu mám notifikáciu, informáciu o tom, že akú má hmotnosť. My sme ho tam dali celé to kmeňové včelstvo. Keď si pamätáte predtým, takto maličký odloženček mal takmer 30 kg a toto veľké, silné včelstvo s medom malo takmer 78 kg. A my sme vytáčali med. A čo si myslíš, koľko tento úl priniesol? Vyše 20 kg medu. Jeden úl. Teraz si povieš, že trúdo má 100 úlov krát 20, 2 tony. No, nie je to úplne tak pravda. Každé včelstvo je iné. Ale ja vám dneska chcem ukázať, ako používam veľuby váhu, ako ju testujem a čo sa mi na nej páči, čo sa mi na nej nepáči a kam sme sa posunuli. Minulo sme si to ukázali tak viacej hardwareovo, dneska softwareovo. A ešte vám ti ukážem takú jednu srandu, že keď to máš teda priamo na včelnici a nemáš pri sebe mobil, alebo máš proste špinavé ruky, zoberieš si túto jednotku, stlačíš test a on ti napíše, že aktuálna váha je... Každému jednému členovi dám zadarmo med. Teraz konečne prišiel čas, aby som ja niečo urobil pre vás. Už konečne niečo poriadne. Vyber si členstvo. Dostaň šutovku, mikinu, tričko. Pozeraj videá popredu, pred premiérou. Dávaj mi otázky. Rozhoduj o tom, čo sa bude diať. Získaj až 15% zľavu na Trudo.sk. A na Vianoce ti pošlem krásny darček, z ktorého odpadneš. 62,1 kg. Aktuálne tento úl má 62 kg. Už je vytočený, ale stále tam prebieha aktuálne znáška. Takže teraz môžeš sledovať toto na boku, aby som ti to ukázal, že čo tu ja všetko vidím. Ja viem, že možno vás nevčelárov to moc nebude zaujímať, ale možno to ťa bude zaujímať. Môžeš tam vidieť, že od toho posledného vytočenia, čo sme vytačili ten jarný med, tak tam máme prírastok hmotnosti, ktorý ty si tam vieš tak nastaviť, tak už je 7,8 kg. To znamená, prebieha tu agáta, nie je moc silný, pravdepodobne už končí, už som videl, že začínajú kvitnúť lipy a prebieha tu vlastne znáška agátu. Aj v tej aplikácii vidíš, ako ti tam píše, že prebieha znáška, zaznamenávame pravidelné prírastky hmotnosti a každú pol hodinu sa mi aktualizuje táto hmotnosť priamo v telefóne, keď nie som na včelnici a ja viem, čo sa tu deje. A viete, prečo je to pre mňa dôležité? Pre mňa je to dôležité preto, aby som ti vedel povedať, alebo aby som až tak nemusel sledovať, čo kvitne a rovno vedel, začala tá znáška, skončila tá znáška, papajú mi včielky ten med, alebo tu idú bomby. Mám tu taký graf, kde môžete vidieť za posledných 14 dní, kde 24. mája máme rekord a toto včelstvo prinieslo 2,5 kg medu. A zober si, napríklad 28. mája je váha na nule. Takže tá váha ti porovnáva. Ona ti porovnáva, že akú máš hmotnosť, aký je prírastok, či je úbytok. Ty si dokonca môžeš nastaviť alarmy, príde ti aj SMS-ka o tom, alebo upozornenie. Vieš si nastaviť alarm, že pri prekročení nejakej hmotnosti, pri prudkom úbytku hmotnosti, že? Lebo my vieme, že sa to včelstvo môže vyrojiť, takže tá váha na to dokáže upozorniť. Zober si, že si nastavím, že v krátkom čase je obrovský úbytok hmotnosti, bavíme sa viac ako 1 kg, a proste ti príde notifikácia. Tu môžete vlastne vidieť, že ako mi to každú pol hodinu posiela a napríklad môžeš byť prekvapený, ale za pol hodinu dokáže vyletieť von 300 gramov včiel. Ja viem, že sú všelijaké váhy a ja som vlastne ich netestoval a sú aj také, že vám počítajú včely a takéto nezmysly. Na to akože absolútne nezaujíma, že koľko tisíc včiel, ani netuším, akým spôsobom je to korektné, že sú vonku. Ja hľadám, chápeš, niečo jednoduché, rýchle, ľahké, neriešim, vidíš, solárny panel mám, baterku tam nemením, žiadnu SIM kartu som si nekupoval, na toto nezaujíma, ja na to nemám čas, ja chodím do roboty pri včelách, doma som a balíky balím, meškám vám s balíkmi, ale nebojte sa, pošlem vám všetkým. Takže takto to robím, takto to testujem, môžete to všetko vidieť, aplikácia vám ukazuje počasie, proste je tam milión vecí, vidíte tam, vlastne tam vidíte teraz to môžete jasne vidieť, že keď som tam pridal ten medník,
To bolo to prehodenie na to silné včelstvo. Hmotnosť stúpla o 43 kg a potom tam vidieš tú autokorekciu pri vytáčaní minus 22,5 kg. Takže ľudia, včely vám vedia doniesť aj veľa medu, aj málo medu. Nie každé včelstvo vám nosí rovnaké množstvo medu. Je to veľmi individuálne. A keď je tá doba taká moderná a všetko ide vpred, a tak si vieš pomôcť aj takouto technológiou. Takže ja som vlastne veľmi spokojný a môžem vám to iba vrele odporúčať. Vidíme tam tie teploty. Ako som vám povedal, extrémne ma nezaujíma tá teplota vo vnútri, aj určite v rámci nejakých vzorcov, správania pri rojení a tak by to mohlo mať zmysel, ale hovorím, ma to nezaujíma. Chcem ľahké, rýchle, jednoduché, chcem vedieť, nechcem to riešiť, chcem mať pokoj, chcem vedieť, kedy značka skončí, kedy značka začala a takto. A ešte keď si začínajúci včelár alebo si niekedy taký zmetený minimálne ako ja, tak vlastne priamo v tej aplikácii si môžeš zapisovať, máš tam zápisník, že úl číslo 1, čo tam je, takže to máš vlastne v jednom kroku. A napríklad tu máš takú vec, že kalkulačka zamorenia varózy, výpočet dávky liečiva, výpočet zimných zásob. Jo? To sú všetko príprava cukrového sirupu, že ako to máš zarobiť. Kontrola vlhkosti medu, vývoj cyklu včely. Vlastne si kúpiš váhu a zároveň tu máš nejakú encyklopédiu a proste kalkulácia nákladov a výnosu. Si tam všetko píšeš. Takže podľa mňa akože sa tam spravilo, že nie, že niečo navyše, ale dosť navyše. Že už keď to máš a máš už ten mobil v ruke, tak už vlastne vieš ho používať ako zápisník a ešte ti pomôže pri takých problémoch začiatočníkov. Alebo aj mierne pokročilých. Viete, čo je to najväčšia sranda? Že ja by som tú váhu v živote nekúpil. Chápeš? V živote by som si ho nekúpil. A to je presne o tom osobnom prístupe, že ty vlastne niekde ideš, a však to máš určite aj ty, lebo ja to mám tak, že keď niekde idem a niekým sa zakecám, či už predáva, ja neviem, kebab a je milý a rovne sa s ním dá porozprávať, tak sa s ním porozprávaš a nakoniec si to kúpiš. A to isté sa mi stalo v tomto prípade. Týpek tam bol, ja som mu povedal svoje problémy, čo som mal s tou prvou váhou, potreboval som proste inú váhu. A on mi povedal, že mi to funguje, tak to skúsim, však ja, férový chalan, skúsim to. Takže ľudia, alebo teda včelári, ak chcete skúsiť váhu, s ktorou nebudete mať starosti, tak ja vám túto Velubi váhu môžem odporučiť. To je všetko, čo by som vám chcel povedať. A keby sme chceli prekvapiť toho chalana a chcete si to kúpiť, tak mu napíšte, že máte odporúčanie od Truda. Jo, on bude rád. Majte pekný deň a čakajte, lebo bude ďalšia časť. A ďalšia časť nebude o váhe, ale o novej, modernej technológii na včelnici. Takže ak sa vám videá páčia, vidíme sa pri ďalšom videu. Čau.